Priatelia, čaute, moje meno je Volodymyr Barber, prajem vám krásne dobré ránko. Idem do práce s mliekom a keď sa pýtate možno, že prečo ide Barber do roboty s mliekom, tak poďte sa pozrieť, že na čo to mlieko. Ja si otvorím, teda chápeš to? A ja som si uvedomil, že v podstate ja prichádzam jak posledný, takže poďte, hýbajte. Veľmi veľké špecifikum u nás v štúdiu je káva. Okrem toho, že sa snažíme pristupovať ku klientovi veľmi špecificky, tak aj ten samotný prístup, špecifický prístup tvorí kávička. A ja stále hovorím, že keď máme barbershopy, máme vlastné štúdia, salóny, tak je dobré posúvať nielen to strihacie, ale aj všetko, čo obklopuje ten samotný servis. Že aj to presne človek príde dovnútra do prevádzky a jedna z prvých vecí, čo na neho proste udrie, čo na neho môže urobiť dojem, je vôňa. V našom prípade to je nielen vôňa kozmetiky, kolínskych, ale aj vôňa dobrej kávy. A kávu, ja si osobne myslím, že kávu má rád každý. Máte radi kávu, chlapi? Máte radi kávu, nie? Tak vám urobím výborné kapučino. Chceš? A veľakrát, keď prídem do štúdia, tak sa pozdravím a nejdem sa fyzicky pozdraviť, ale moja cesta smeruje rovno sem a idem si urobiť dobrú kávu na ráno. A som rád, že aj chalani, čo tu spolu môžeme pracovať, Artur, Kubo, takže všetci majú radi, že dobrú kávu. Aj naša klientela, chvála Pánu Bohu, chodí tu veľakrát hneď s tým, že čaves, môžem kavičku poprosiť? Artur, ja mám na teba otázku, môžem? Takže nie si pripravený a chcel by som sa opýtať, že prečo si myslíš, že ľudia by mali prísť za tebou, prísť sa ostrihať? Lebo je to zážitok. So mnou sa ostrihať. Je to zážitok nielen toho strihu, ale o tom, ako sa človek bude cítiť potom, ako sa cíti priamo v kresle, ako si pokecáme, ako proste odíde oddychnutý. Teraz to bol príklad, hej, prišiel na službu unavený, pospal si troška a bol šťastný, odišiel spokojný. Takže kvôli tomu, ak chcete zážitok, tak iba ku mne. Ahoj! No máš to, bracho! Seru, hej! Vlastne, čau! Došiel si! Jasné, ale tak o tom to ide celé, že vlastne teraz je, každý vie strihať, akože bez pochybnosti, každý barber, čo je na Slovensku, Česku, vo svete proste, ak vie držať strojček v ruke, vie ostrihať, možno nebude ten fade taký čistý, ale strih vieme každý garantovať dobrý, ale ani ten zákazník niekedy nevníma si ten strih a vníma si proste tú atmosféru a tú náladu a proste ten pocit, aký mu odovzdáš, tú emóciu vlastne. Takže strihanie je to celá služba, proste nie to len iba o fejdoch, o nožnicových strihoch, ale proste všetko, čo dáte tomu človeku. To je brutál, že je to o emócii. Dámy a páni, Artur Justus. Dámy a páni, Jakub Šetina, Kubinko Čaves. Ahoj, pozdravujem ťa. Ahojte. Prečo by sa mali ľudia prísť strihať k tebe? Lebo... Ďakujem. Nie, lebo ty, kamo, podávaš proste veľmi špecifickú službu a vieš čím. Vždy sa snažím odovzdať maximum na tú hlavu a snažím sa aj pochopiť toho človeka a väčšina mojich klientov, čo mám, tak ich neberiem jak klientov, ale veľká väčšina je už mojich dobrých kamarátov a 80-90% sa s nimi stretávam aj vo voľnom čase a veľa ľudí som stretol kvôli strihaniu. Keď sa prídeš ku mne ostrihať, tak môže byť aj kamarát so mnou potom. Ty si vymyslel takú zaujímavú challenge. Ty si vymyslel, alebo Artur? Artur. A ty si to potom upgradeol ešte? Máme trest, že za každú spadnutú vec musíte odrobiť 10 klikov. Je to o tom, že keď ste grambavý, tak budete aspoň silný. Takže preto toto bolo vlastne vymyslené a urobené. No ale jak bolo to ešte upgradeované, more? Tak je to tak, že keď je napríklad sa dátum obsahuje 3, tak je spoločný bank, takže keď niečo spadne Arturovi, tak má 10 klikov každý. Takže napríklad teraz, keď mi spadá nastavenie... Nerob to, kámo. Dneska je piatok 13., takže každému som pridal teraz 10 klikov. Ale teraz musíme robiť každý navyše. Artur. Díky moc. Čo, ďalší 20? Díky moc, kámo. Ďakujem za interview. Priatelia, vy čo neviete, tak 30. januára 2023 sa mi podarilo dať dokopy toto štúdio. V podstate od 30. januára prešla dosť dlhá doba na to, aby som videl, že aký je záujem ľudí navštevovať a využívať moje služby. Časom som sa preto rozhodol príjmať do týmu ďalších ľudí, keďže bolo vybudované miesto nielen pre mňa, ale aj pre ostatných ďalších ľudí, ktorí majú chuť sa posúvať, vzdelávať a podávať ľuďom plnohodnotný servis taký,
ako som ho v podstate nastavil od mojich začiatkov, odkedy som sa začal venovať strihaniu. Vybudovali sme si zatiaľ krásnu klientelu, samozrejme neuzatvárame to, ale budujeme ďalej, pretože sme otvorení každému novému človeku, každému novému chlapovi, ktorý sa chce starať ako keby že o seba. Keďže sme obsadili všetky miesta, sme vo full obsadení 3 barbery. Ľudí samozrejme pribúda, ľudia sa stále o nás dozvedajú, chodia a využívajú naše služby. Noví barberi ukázali chuť byť súčasťou nášho tímu, tak rozhodli sme sa aj na základe vás, že sa rozrastieme a že vybudujeme väčšie zázemie preto, aby ste mohli vo väčšom množstve navštevovať a využívať naše služby. Takže toto je dôvod, prečo sme sa rozhodli zobrať ďalší vedľajší priestor, kde sa môžeme, aj teraz, asi sa môžeme chalani presunúť, nie? Vedľa. To, že sme zväčšili zázemie, nie je iba o tom, že ľudia majú stále väčšiu a väčšiu chuť nás navštevovať, ale ide aj o to, že v štúdiu a odkedy v podstate sa skoro od doby, odkedy sa venujem strihaniu, tak venujem sa aj edukácii barberov. Či už tých, ktorí chcú byť barbermi, alebo tým, sa venujem, ktorí už sú barberi a snažím sa im odovzdávať know-how a ideológiu značky Academy, čo je v podstate online vzdelávacia platforma a značka pre edukáciu. Toto zázemie bude slúžiť aj na to, aby sme do tohto priestoru mohli natlačiť viac študentov, aby sa vás tu čo najviac zmestilo. A samozrejme, hlavne keď bude záujem, čo aj v podstate doteraz bolo, nemali sme kapacitu podávať školenia hands-on, čo je v podstate prax pre študenta, tak toto miesto v podstate bude slúžiť spoločne aj s vedľajším priestorom, čo budú v podstate 2 priestory prepojené, tak bude slúžiť na to, aby viac študentov malo príležitosť strihať a ukázať to, čo robí a aby sme si vybudovali miesto, opraviť nejaké tie návyky a v podstate edukovať ľudí aj v tej praxi. Takže vitajte v nových pripravovaných priestoroch. Kamoši, takže pripravovanie novej prevádzky, strihanie klientov, práca s kolegovcami v štúdiu, ako hovorím, kopec roboty a okrem toho, čo som povedal, čo nie je, že sa sťažujem, že veľa kopec alebo dačo, práve že chvála Bohu. A ďalšiu vec, čo si pridávam, tak je edukácia. A preto sa môžeme presunúť rovno do Olomouca, kde nás čaká jednodňové školenie pod taktovkou Gamma Piu. Gamma Piu je značka z Talianska, ktorá ma sponzoruje, dodáva strojčeky do nášho krásneho barberského sveta a ona robí jednodňový workshop s ambasadormi z Československa. Takže poďme do Olomouca za 3, 2, 1. Kamaráti, tak ako som pred 2 sekundami spomínal, presunuli sme sa do Olomouca, je sobota a dnešným dňom sme otvorili workshop pod taktovkou značky Gamma Piu. Ja ako hrdým ambasadorom môžem dneska prezentovať to, čo robím, ako to robím a mám z toho fakt, že radosť, pretože dneska prišlo kopec ľudí, dovolím si povedať, že do 40 ľudí z Československa, ktorí ukázali chuť sa posunúť, chuť proste, že vzdelávať sa v tom, čo robíme každý deň a počúvajú nás všetkých, ktorí dneska prezentujeme nás hrdých ambasadorov Gamy. Kubo Janoš, Roman Horvat a ja počúvajú, že ako vlastne pracujeme, ako vnímame tento svet, ako vnímame náš krásny život. Takže som z toho rád a je to taká pekná čerešnička na torte v rámci, dovolím si povedať, tohto krásneho víkendu. Priatelia, ak toto video ste dosledovali až sem, ja by som sa vám veľmi rád poďakoval za to, že ste strávili čas pri tomto videjku a chcem podotknúť, že tento formát, ktorý sledujete, tak je v podstate taký prvý a experimentálny v rámci pohľadu do toho, čo robím bežný pracovný deň. A ak vás to baví sledovať, tak nám zanechajte odber, like a čakajte na ďalšie videjko. S Adamkom aj so Sabím sme sa rozhodli, že budeme nejakým spôsobom vám sprostredkovať to, čo robím ako keby že v ten pracovný deň. Uvidíme do budúcna, či to budeme robiť aj z bežného života, whatever, to je jedno. Každopádne díky moc, veľmi krásne za sledovanie. Ako hovorím, do strihania a majte sa perfektne. Ahoj!